V Rakovej mali v dňoch 1. až 3. októbra 2016 záhradkári sviatok. Základná organizácia Slovenského zväzu záhradkárov usporiadala pri príležitosti 55. výročia založenia organizácie medzinárodnú výstavu ovocia a zeleniny spojenú s výstavou liečivých rastlín. V úvode starosta obce Anton Heglast odovzdal čestné občianstvo obce Rakova profesorovi inžinierovi Ivanovi Hričovskému, ktorý bol iniciátorom založenia organizácie záhradkárov v obci pred 55 rokmi. Doživotný čestný predseda Hričovský sa poďakoval predstaviteľom obce a uviedol, že čestným občanom sa stal už 7 obci na Slovensku. Zároveň sa zúčastnil na práci odbornej komisie a vyzdvihol, že výstavu ovocinárov a záhradkárov v takomto rozsahu a kvalite v tomto roku na Slovensku ešte nevidel. To ocenenie si vysoko vážim, nebudú mi veriť naši diváci. Je to už 7. čestné občianstvo v rámci Slovenska. Uvediem vám pre názornosť, aby ste si to mohli overiť. Sú to bojnice za 12 rokov aktívnej práci vo výskume. Je to moja rodná obec Horných Hričov. Je to Svederník, okres Žilina. Je to Bánov, okres Nové Zámky. Je to Ivanka pri Dunaji, kde žijem a som čestný občan. Je to Pukanec, okres Levice. A toto je 7. obec, ktorá mi dáva túto veľkú poctu. Táto podsta není preto, že som si s nimi niekde v krčme vypil 2 deci vína, ale je to za to, že som im, keď som bol aj v mladšom veku, robil osvetu medzi občanmi. Lebo každá dedina je krásna záhradou, a ktorá je nielen okrasná, ale aj užitková. Ja sám som rodák z Horného Hričova a viem, čo pre mňa znamená vyššie položená oblasť Slovenska. Teraz žijem v Ivanke pri Dunaji, kde sú nádherné poľnoklimatické podmienky. Jedine s vodičkou musíme pracovať, ale tuto sa musíte doslovne modliť aj za každý deň počasia, najmä jarné mrazy, zimné mrazy. Ako by ste zhodnotili dnešnú výstavu, ktorú usporiadali v Rakovej? Keď hodnotím túto výstavu, môžem vám naplno povedať, bez akej obavy, že ma budete kritizovať, v rámci Slovenska, kde som už prešiel veľa výstav, veľa prednášok. Naposledy som bol v Štupave na Dni Zela, kde bola nádherná výstava tiež. Bol som pred týždňom v Malackách a tak by som mohol menovať Nový svet a podobne, ale túto výstavu považujem za jednu z najkrajších, z najväčších. Cena tejto výstavy je nielen v tom, že samotná obec Raková tu vystavuje, ale sú to aj súdružné, jak to tak nazvem, nieďaleké obce, a to jak regionu Čadca, tak i Morava Českej republiky. V Rakovej mali skutočný sviatok, pretože medzi záhradkárov, ktorých vedie predseda František Brož, prišli aj predstavitelia v Bratislave, predseda Jakubek a tajomník Korček a hostia a vystavovatelia zo zahraničia. Z Českej republiky predseda Českého záhradkárskeho zväzu Kozlík, podpredseda Kubesa, vystavovatelia z Fridku Místku, Združenia povodní Ondřejnice z Jablunkova, z poľskej delegácie s Lazarom, zo Slovenska vystavovatelia z Považia a z Oravy a družobné delegácie z Rudiny, Staškova a Nové Bystrice. Já jsem rád, že mě slovenští přátelé pozvali na tuto výstavu. Jsem tady poprvé v životě v Rakově a jsem překvapený kvalitou a vlastně rozsahem tady té výstavy, která tady je. Zrovna můžu srovnávat, včera jsem byl na podobné výstavě v Plzni, kde byla výstava společná Českého zahrádkařského svazu a bavorských zahrádkářů. Tady je to vlastně něco podobného, slovenští, čeští, polští zahrádkáři můžu srovnávat a obě výstavy mají vysokou úroveň, takže můžu říct, že i jak u nás, tak tady ty výstavy mají vysokou úroveň. Já si myslím, že pomalu končí doba útlumu, kdy vlastně to zahrádkařství ti staří členové jaksi odcházeli přirozeně a mladí se k tomu moc nehlásili, ale myslím si, že nastává doba, kdy i mezi mladými lidmi, mladé rodiny s dětmi chtějí prostě
znát to kvalitu toho, co jedí, co si vypěstují, že a to zahrádkařství opět přichází do módy. Takže já se o budoucnost zahrádkaření jako takového vůbec nebojím a věřím, že nová generace, jak už jsem říkal, přichází, ale že bude přicházet v daleko širším zapojení do zahrádkařského hnutí a je to vlastně přirozené, lidé prostě chtějí vědět, co jedí, chtějí valit kvalitní potraviny, kvalitní ovoce, zeleninu, takže pokud si to pěstují sami, tak mají záruku od začátku až do konce sezóny, že přesně vědí, jak to vypěstovali, čím to ošetřovali a v jaké je to kvalitě. Tak mi jméno je Václav Kolek, jsem předsedou územního sdružení Českého zahradkarského svazu Fridek Místek, kde sdružujeme 59 základních organizací, zhruba 2800 členů. Základní organizace Stará Ves nad Ondřejnicí a základní organizace Slovenského svazu zahradkařů Rakova udržují už dlouholetou vzájemnou družbu už od roku 85. Vzájemně se navštěvují, vyměňují si vypěstky, vyměňují si rouby, navzájem si přijdou vždycky s nějakou novotou, takže vlastně ty družební styky už jsou přes 30 let. Velice si toho vážíme, protože ty zkušenosti je třeba nabírat vždy a celý život se musíme učit. Někdy se učí oni od nás, někdy se učíme my od nich. No a jsme velice poctěni tím, že nás přizvali na dnešní slavnost, kdy oslavují 55. výročí založení jejich základní organizace. My se budeme revanšovat příští rok, protože máme 60 let založení Českého zahradkařského svazu. Budeme dělat taky velkou výstavu, takže věřím, že nás zahradkaři z Rakové a okolí nesklamou a přijdou se taky na nás podívat. Výstavu požehnal farár Ján Uskoba. Při příležitosti jubilea udělil členům v Rakovej vyznamenania. Druhý stupeň Augustin Zajac, Ignác Hrdinák, František Habreček, tretího stupňa Ondrej Čagala, Olga Kovačíková a Jozef Florek. To ocenenie je vzácne za moju robotu, za lopotu na záhrade. Pred dochodkom, možno tak 5 rokov pred dochodkom sa začal venovať záhradkarstvu a mám teraz nasadených cez 400 ovocných stromkov. Ako ste boli spokojní tento roku s úrodou? Bola to mizeria. Mizeria, neurodil, urodilo sa čosi malo a keď sa urodilo, keď to dozrevalo, tak to vtaky začí dobať, tak je to také poslabšie. Aké stromy vo vašej záhrade prevládajú? Jablone, hrušky, slivky, čerešne, višne, oskoruše, no skoro všetko. Ja by som viac menej povedal, čo nemám. To by bolo kratšie. Keď je tá úroda z toľkých stromov, ako to všetko spotrebujete? No, mám 4 deti, 9 vnúčat, tak radi prichádzajú ku mne. No a manželka z toho robí nejaké džemy, macerády, sirupy, víno. Je ľubovník bodkovaný. To je ako repík, všetko na čaj, na rany, hoci ako. Toto máme zemežlč, ináč ľudové povedané santaria. Je výborná na žalúdok, čo čistí, keď je zlé, lebo ťažko. A táto zlatobyl, to je vysokohorská bylina, čo jej úplne málo kde nájde a je to takisto na vnútorné na čajík používať. Výstavu si počas 3 dní pozrelo okolo 2000 návštevníkov a v pondelok aj 400 detí zo škôl. Je to len niekoľko dní, čo naši chovatelia ukončili a schovali svoju výstavu drobných zvierat, hydiny a vtáctva. A máme tu zase krásnu výstavu ovocia, zeleniny, okrasných kríkov a liečivých rastlín, ktorú zorganizoval Slovenský zväz záhradkárov miestna organizácia v Rakovej. Ja im chcem k ich 55. výročiu založenia popriať, aby sa im darilo nielen v práci, v pestovaní, ale aj v rodine. Hodne zdravia, šťastia a dlho takýchto krásnych zážitkov a ocenení, ako dostali dnes od profesora Hičovského a Slovenského zväzu záhradkárov. Tak ako som povedal pri hovore, združenia a spolky sú srdcom obce, ktorých tu žije. My sa im snažíme prispieť či už finančnou hotovosťou v rámci dotácií, ale pomáhame im aj
s prípravou týchto výstav, pomáhame im s organizovaním podujatí, takže snažíme sa byť na pomoci tak, ako sa to len dá. Celkom 724 exponátov vystavovalo 49 vystavovateľov z troch krajín a žiaci štyroch škôl a centra voľného času. Ocenenia získali za jablká. Prvé miesto od roda Carmen, pán Skotnický. Druhé miesto od roda Rubín, Chabreček. Tretie miesto od roda Admirál, pán Broš. Za hrušky prvé miesto Robertová, pán Skotnický. Druhé miesto od roda Ksenia, pán Broš. Tretie miesto od roda Konferencia, pán Broš. Slivky prvé miesto od roda Top Hit, pán Goralka. Druhé miesto od roda Haganta, pán Goralka. A tretie miesto od roda Jojo, pán Smolka. Zelenina od roda Paprika, pani Kovačíková. Zemiaky, pani Honišková. Za zmes pani Brošová. Liečivé rastliny. Prvé miesto zmes pani Čagalová. Druhé za zmes pani Honišková. Mimoriadna cena tekvica, goliáš, pán Machala. Organizácie, ktoré sme oslovili z troch štátov, sa radi zúčastnili tejto výstavy a hlavne to boli z poľského Ústroňa vystavovatelia, z Čiech to bolo územné združenie záhradkárov Friedek Mistek, ktoré zastupovali družobná organizácia Staravec na Donženici, základná organizácia Dobra, organizácia Jablunkov, významný pestovateľa z Krnova Mirko Prasličák, z Jeseníka Vilo Kohut. Zo Slovenska družobné organizácie, ktoré sú základná organizácia Rudina, základná organizácia Nová Bystrica a základná organizácia Staškov. Takisto zo Žilinského okresu významní pestovateľe, ako je inžinier Jozef Černiansky, Jan Majzel, z Oravy Daniel Šimala a z Omšenia Ondrej Vrana. Sme radi, že títo, ktorí nám aj prisľúbili, sa zúčastnili zahájenia tejto výstavy a takisto svojimi exponátmi prispeli ozaj k výstave, ktorá už dlhý čas nemá obdobu u nás v Rakovej a je teda hostiami, ktorí prišli, je ozaj vychválená. Ja som to včera večer tak povedal, že túto výstavu sme si vyplakali. Celý rok sme plakali, že to ovocie nie je také, sú zlé podmienky, mrazy boli, ale predsa keď sme to tu doniesli, na tie stoly rozložili, ozaj je na čo pozerať. Sú to exponáty, ktoré sú čisté a dá sa povedať aj svojim objemom také, ako majú byť. A v tých exponátoch, ktoré sú vystavené len, myslím, z Rakovej, čo sú ovocie, to bude okolo 260 až 270 kusov, veľa zeleniny, liečivých rastlín, vystavené kvetmi, aranžmané veľmi pekné a hlavne sme radi, že do tohoto zapojili aj materské školy a základné školy v obci, ktorí tu vystavujú svoje obrázky a takisto aj čo dopestovali. Čo by ste si želali do ďalších budúcich rokov pre záhradkárov v Rakovej? Tak pre záhradkárov samozrejme dôležité je zdravie. Pevné zdravie a takisto dobré počasie. Dobré počasie je veľmi významné počas celého roka. Na jar sa, dá sa povedať, až modlíme, aby neboli mrazíky cez leto, aby aj popršalo, aj by bolo slnečno, aby sme mohli teda tie naše výpestky a tú úrodu v jesení, keď zozbierame, aj zužitkovať. S zahradkárom, zvlášť z našej organizácie, musím pochváliť, že sú aktívni. Sú aktívni nielen vo svojich záhradách, ale pri činnosti, ktorú aj robíme počas celého roka. Či už sú to rôzne brigády, alebo prípadne, keď obec potrebuje niečo. Takisto sa staráme o, dá sa povedať, námestie Janka Palarika, ktoré upravujeme, čo sa týka stromov a takisto aj nádvorie pred obecným úradom. Budete mať aj v budúcnosti mladých pokračovateľov, ktorí sa budú tomu záhradkárstvu venovať v Rakovej? Veríme tomu, že určite. Hoci organizácia, sú tam starší ľudia, ale máme aj mladších ľudí, ktorí sa nám hlasia. Už tento rok by sme mali prijať ďalších 4 členov mladších, ktorí majú záujem pracovať v našej organizácii a hlavne chceme pritiahnuť
deti. Deti základných škôl, materské školy, ktorých vedieme k tomu, že si sami zasadzajú tieto stromčeky a potom ich počas roka sledujú, ako im to tam kvitne, ako to narasta a v jeseni, keď to pooberajú, buď to zúžitkujú priamo, alebo prídu k nám do muštárne, my im to zmuštujeme, majú mušt.